Ahojte, pozdravujem vás z ďalšieho dielu motorajdiackých tipov na sobotu MR Tipy. Už sme si v našom seriáli čo to povedali o reťazi, povedali sme si o tom, ako ju čistiť, ako sa o ňu starať, ako ju mazať. Povedali sme si aj, ukázali teda, ako vyzerá reťaz, keď už je vyťahaná, keď už je sudca na výmenu a aj prečo sa opotrebováva, vyťahuje. Ale nepovedali sme si dosť dôležitú vec a to, ako reťaz napínať. Tá reťaz potrebuješ napínať napríklad vtedy, keď vymieňaš koleso, prezúvaš ho a tak ďalej, keď si ho mal demontované, asi si to nejako rozšteloval, alebo postupne, ako sa reťaz napína, naťahuje teda, tak ju treba dopnúť. Ako? To si ukážeme teraz. V podstate tu som si úplne rozšteloval a toto máte ukážku toho, ako vyzerá reťaz, keď je zle napnutá. Každá motorka má nejakú nálepku alebo manuál alebo niečo, väčšinou tu aj na kryte reťaze. Tuto v prípade tohto KTM Duke je takýto obrázkový návod, ako má byť správne reťaz napnutá. Tam je vlastne naznačené, že v tomto trojuholníku v kývke, to je tento bod, má byť tá reťaz, keď ju dopnem, tak sa nemá dotknúť tej kývky, ale má tam byť nejakých 5 až 7 mm tá medzera medzi reťazou napnutou a tou kývkou. Čiže v momente, keď som na dotyk, tak viem, že som veľa. Niektoré iné motorky to majú inak. Na tom obrázku alebo manuále nájdete, že ako niekedy je tá vôľa napríklad rozmedzie 2-3 cm medzi vrchnom a spodom tej reťaze a podobne. Hej. Tuto sa budeme držať návodu KTM. Ja už mám povolenú osku, pretože som to povoľoval, takže mám tu na rade na to a budem vlastne hýbať iba napinákmi. Napináky sú tuto vzadu. V podstate je to táto šrúba, ktorá je identická na jednej a na druhej strane. Desiatkou sa vlastne táto šrúba vytáča. A ako ide dozadu, tak vlastne postupne posúva osku dozadu. Tuto máme pomocné risky, 3. Voči nim je tam tiež taká riska. To je na to, aby potom, keď tu reťaz, keď posuniem ten napínak na jednej strane do nejakej polohy, tak aby som ho o rovnaký kus posunul aj na druhej strane, aby som mal koleso rovno. Ako som to posunul, môžem už skúsiť tu reťaz. A ešte stále tu ten dotyk mám. Áno, ale už teda vidím, že som ju dopol, takže momentálne si trochu utiahnem aj druhú stranu rovnakým smerom, aby koleso bolo rovno. Toto je vlastne len kontramatka, ktorú budeme uťahovať až na záver, keď to budeme fixovať. Otáčaním toho napináku, tu je ten bod, podľa toho obrázka sledujem a momentálne už som teda povedal by som podľa návodu, neviem či to vy vidíte, ale tá reťaz je tak našponovaná, že neviem sa už dotknúť kývky. A keď ju najviac pritlačím, tak je tam okolo tých 5 mm. Čiže to ešte trošičku utiahnem, vyskúšam. Toto čo počujete zvuk, že klepe, to sa mi reťaz opiera tu o vodítko, hej? Nie je to o kývku v žiadnom prípade. Vodítko je plastová táto časť, po ktorej reťaz sklže, takže to je v poriadku. Teraz si pozriem, že ktorú risku mám. Mám začiatok tej prvej risky, tak rovnako nastavím aj druhú stranu. Tak, keď to mám, tak si vlastne zaistím ten nastavovací člen a túto kontra maticu utiahnem. Hej. To isté na druhej strane. Kontra. Tým je vlastne zabezpečené, že sa to už nepohne. Ešte raz si to preverím. Nedotknem sa a je tam furt nejaká medzera. Toto tu je motorka, ktorá má pomerne menší zdvih. Pri nejakých endurách alebo motorka, ktoré majú väčší zdvih, je tá vôľa na reťazi zvyčajne väčšia. Čo je dôležité a dobre vyskúšať, jednoducho, keďže kývka má svoju os otáčania tu a vývodové koliesko je trochu viac vpredu, až na výnimku naozaj pár motoriek, väčšina to má takto, tak pri preperovaní vlastne tá reťaz má tendenciu sa napínať. Takže pokiaľ máte motorku s väčším zdvihom a s endurom, je dobré, keď si na ňu sadnete a preperujete a niekto sa pozrie, aby ste neprepli tú reťaz tak silno, že pri preperovaní vlastne sa napne úplne. Vtedy strašne trpí vývodové koliesko na prevodovke, a to je vlastne
vlastne zle. Tento džuk nemá taký veľký zdvih, aby to bolo také evidentné. Tak a keď máme reťaz teda napnutú, tak ako sme chceli, nesmieme zabudnúť utiahnuť samozrejme aj osku. V podstate pomerne jednoduchá činnosť. Ideálne je, keď má motorka vo výbave tieto kľúče, ak ich nemá, tak si treba nejaké zohnať a ideálne aj takých rozmerov, aby si ich vedel nosiť so sebou. Alebo budeš túto činnosť robiť len v garáži, kde máš svoje náradie. Ale netreba na to zabudnúť. Hotovo. Môžeme ísť jazdiť. Pri tejto činnosti, kedy to môžete robiť niekedy po čistení alebo tak, máte možnosť si aj všimnúť, či reťaz je v poriadku. To sme si hovorili v minulom videu, že proste nie je vyťahaná, že na jednom mieste ju napnem správne a na inom mieste bude mať voľu. To už je ukazovateľom vyťahanej reťaze. Ak toto robíš pomerne často, mal by si mať reťaz správne nastavenú. Možno ešte dobre povedať si, keď sa na to vydlabneš, keď si tú reťaž necháš voľnú, čo sa môže stať. Videl som už prípad, kedy povolená reťaz za jazdy vlastne vyskočila na kývku, zašprajcovala sa, ako uvoľnená sa vie aj pokrčiť a zašprajcovať sa aj tuto vpredu pri kartri a dokáže, poprvé máš za jazdy šmík zadného kolesa, ktorý sa môže skončiť aj nejako tragicky, aj nejakou búračkou. To je jedna možnosť a keď to aj ustojíš, druhá možnosť je, že si môžeš poškodiť aj kývku, aj tento kryt a čo je horšie, tá pokrčená reťaz ti môže rozbiť karter vpredu a urobíš si fakt veľkú škodu. Takže pozor aj na príliš našponovanú reťaz, ktorá ti zničí vývod v prevodovke a pozor aj na príliš povolenú reťaz, ktorá ti môže spôsobiť vážne problémy na ceste. Takže venujte tomu pozornosť. Toľko od nás v tomto krátkom videu. Vidíme sa pri ďalších videách v našom seriáli. Ak máš akýkoľvek nápad, o čom by sme mohli v našich motorradiackých typoch porozprávať, či už sa to týka techniky motorky, oblečenia, prilby, čokoľvek, čo súvisí s motorkami, daj nám vedieť a možno sa povenujeme aj tvojmu nápadu. Ďakujem pekne, sledujte naše videá, sledujte motorradiska. Pozdravuje vás Ávia. Čauko.